Boh nás z výsosti zoslal syna, ktorého sme tak dávno čakali a vrúcne žiadali. V temnosti Otcovia svätí, tento deň má slávnosť veľkú aj celý svet. Radosť veľká, vidíme z Boha človeka. V meste Betlehskom Judskom, narodzený v tele ľudskom. Panna Mária čistá porodila Pána Krista. Pri jeho slávnom narodzení anjeli spievali, tak aj my spievame, Pána Boha vítajme. Vítaj, Pane, vítaj, kráľ, čo učiníš, nech sa stane, neprestajme ťa chváliť, poči nás bude Boh na svete živiť. Pochválen bude Ježiš Kristus. Podkonáček vám praje veselé Vianoce a šťastný nový rok.